Sme na hniezde myšiaka lesného. Trošku im upravíme hniezdo. Je to nové hniezdo, kde tento rok mali prvýkrát mladé. Pár rokov bol pár neúspešný, pretože posledných 10 rokov mu spílili už 4-krát hniezdo. Našťastie mimo hniezdnom období. To má 4. hniezdo, čo ja viem. Je v takom štvoráku smreka, svietniku. Dobré miesto, ale táto jedna strana sa mu zosúva dole. Bude treba opraviť. Nech tu môže spokojne hniezdiť ešte pár rokov, kým smrek nevyschne. Takže takto to vypadá pred opravou. Tento kraj nadstavíme. Najväčší problém dravých vtákov v týchto rokoch, posledných 10, je, že nemajú kde hniezdiť. V lese je ešte na prvý pohľad dostatok stromov, ale nevhodných na hniezda. Buď sú blízko ciest, blízko turistických chodníkov, blízko chát. Vtáky si chcú vyberať hniezda na tichých miestach, hlavne neprístupných pre techniku, kde sa nebude ťažiť. Alebo takých stromov na takých vhodných miestach prakticky je veľmi málo. A z tohoto dôvodu vtáky buď nehniezdia, alebo hniezdia neúspešne. Takže v posledných rokoch im robíme umelé hniezdne podložky na takých tichých miestach, kde sa nedostane technika, kde sa nepredpokladá ťažba dreva. Ďalší problém je, že smrek všade celoplošne vysychá a na suchých stromoch vtáky hniezdiť nebudú. Alebo len vo výnimočných prípadoch, ak tam už mali hniezdo, keď bol strom zelený. No a takto hniezdo spevnené, vyrovnané, hlavne okraje spevnené, takže myšiačiky od marca a apríla môžu hniezdiť. Už len zájsť za ťažbármi dreva, nech tomuto kútu dajú pokoj chvíľu.